tam furt stojí, typka. Dobre, tak čau ľudia. Ani vítajte u nového videa od Činkárov. Čau ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska je tu se mnou, ty si zajebal. Čo? Takže dneska je tu se mnou jeden z Činkárov a za kamerou Kiko. A tam máme nového gymrata. Ideme sa kúknúť. Ale smrdí. Fúha. No a keďže minulé video nás spolu zmazali, tak otočíme znova. A tentokrát si ideme kúpiť pretréningovky odtiaľto. Teda minimálne ja. Neviem, jak ty. Kiko začína cvičiť, tomu to nedovolujeme. Uvidíme podľa nálady a počasia. Dneska si musíme dať pretréningovku. Ne, nejak zahmlené vypadá. No však práve. Sme depresívni, nemáme motiváciu. Vidíš to? No a Kiko si ho ešte nemôže dať, lebo cvičí, toto je jeho že druhý tréning so mnou, takže až po treťom tréningu mu zajebím Valium. Preto to musí rovno so mnou nasypať. No a on vlastne sype, to som vlastne ešte nepovedal. Už asi druhé video to hovoríš. No čo, ale sype, no. Tak, takže pokiaľ sa vám video bude ľúbiť, naše sociálne siete máte dole v popisku videa. Ideme si dať pretréningovečku. Dobre, tak nech zdraviečko slúži. Na zdraví. Keď je to hnusné počasie. Ale voní to dobre, mám prvýkrát Hyperion. Ako není to horšie než Valium. Ja už ho mám, ako, ja som ho minulo zamiešal, že toto, Andromedu a po skopy ešte Pamďanky. Tak keby ste si kúpili sirup pomarančový, tak toto je ono. Proste, ale ten aftertaste. Ale že bez vody, to čisto len sirup. Ale to je taký divný aftertaste to má. Tvoj. Ďakujem, to mi bude váci chutí. Áno, tak sa ti tam vygeniem, nie? Vždy som sníval o kameramanovi. Ja tiež. A naraz ho tu máme. Jak to vypiješ za minútu, kámo, však to je sladké jak cetok. Ja mám rád cecky. Úplne kazuálne to povedal. Zamiešaj si to. Však ty vieš miešať. Ja som piešťanec, ja vím. Či vypili sme, fakt, čo sme to vypili, ja už aj neviem. No už je dorobený, čavo. Hyperion a ideme srať a ideme cvičiť. Tebe sa chce srať. Nám sa chce srať. Keď mne sa chce srať, aj vám sa chce srať. Kamo, o tomto som vždycky sníval. Áno. Že proste, že ma budú točiť tie kamery. Áno, prosím. Ale natáčam len teba. To budeš mať kontroverziu za to. Poď, vyzleč sa. Ukáž, jak bereš steroidy. Musel si zaflexiť, jak si pohodil. Bodaj by ti to niekedy padlo tak na krk. Čo? Si si tak grgol, že si sa musel dogrcať, je? Hej. No, Tiku nasypača? Dobre. Ako čo ti poviem, no. Ale ty si mi to nejak Ty si ťahol aký- hore, nie? Áno, ja som ti pomáhal s tým. Nie ako jak si to zdvíhal? No. Nie, ja som ti to len nazvihol. To je všetko. Dobre, nasypača, dobre, tak by som povedal. Don't wanna be alone, but I'm not super strong. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody. Na mňa sa vzťahovala pozornosť, všetci to na mňa dotyčne kúkajú, že som nejaký over, proste pičovina, proste, že som nejaký známy, že to má niekto. Paťo dal 20 sem. A to je minimalistické, prestaň. Chceš mi zvýšiť kortizol?
Ty sa nauč zoraďovať. Vyriešime si to po fitku v šatni. Jak si povedal, bude kardio. Není problém vôbec, ale že vôbec mi to nevadí. Ja ťa nepočujem. Že ma neočuješ? Že ja, ty, v šatne? Áno, počul som. Čo robí? Ide vyskúšať Jarov parobekovú sol, ale tentokrát ti nedám 5 €. Jaj, tak na čo? Na čo? Na čo akože? Si pripravený? Ne, čo na to Jak čakať? musíš dať nádech, aby si to cítil vôbec, Tak, vieš? tak poradný. Aha. Aj. To má byť chvíľkové, nie? No. Čo ty, očička? Poď na to, Ale ti, len jednu dotička. práve. Poď na to, ti, dotička, poď. Čo ty, očička? Čo je? Neplač. Poď, vyplač sa maminke, poď. Bolo to ťažšie, než sa to zdalo. Myslel som si, že dám 5 plejtov, dal by som, ale tak na 2 opačky. Možno na jedno. You stole my heart of gold after my silver soul. Can you take any? Nevieš, koľko som dal? Čo? Či nevieš, koľko som náhodou dal? Nepočítal som. Ja tiež nie. Holding through, but I'm a little stronger now. You cashed in on Čo to stalo? Dal som mi na hlavu, čo kúpiť. To sa zalepí, kámo. Veď, ale dal som si to na hlavu a ešte dám minútu do roky. To pôjde, to sa zalepí, kámo. Pôjde. Pôjde, kámo. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. Takže ľudia, sme na konci tohoto videa. Ja som si tréning celkom užil. Pumpa taká nejaká, lebo tak necvičíme na pumpu, my cvičíme optimálne, že áno. Nie. Teda on môže cvičiť optimálne, ak chce, keď sype, že? No a pokiaľ sa vám video ľúbilo, dajte like, odber zvoneček, naše sociálne siete máte dole v popisku videa a u ďalšieho videa zase čau. Sa pôjde o si, ako aké hovno má na hlave.